Takže čaute ľudia, vítajte pri mojom prvom videu na tomto kanáli. Na tomto kanáli bude hlavne Minecraft a potom možno aj CSGO. No a možno aj nejaké tutoriáliky. Dohodneme sa 5 lajkov, 5 odberov, Skype tam dole v popisku máte. Máte Skype v popise videa. Bude tu aj toto, aj Pokécraft. Ale iba tutoriály, ktoré budem vedieť, to možno... No, som troška zachrypnutý, ale to aj tento týždeň asi bude. Takže budem sa pre vás snažiť robiť čo s najlepšími FPS-kami. Toto už som natočil 2 vlse, jednu veľkú Ani a jednu mini Ani. Jasné, že všetko sa nepodarilo. Na jednom mi táto zavolal, na druhom mi to konec vystrihlo. A na mini Ani mi tu spadol mi Minecraft. Čo ja viem ešte, čo ja si aj nepamätám. Sorry, tak hľadám dobrého grafika, aj dobré niekoho, kto vie s introm. A ten, kto to vie, tak sa s ním nejak dohodnem. Dám mu Skype do popis, dám mu normálne Skype. A toto by asi už bolo všetko pre toto informačné video. A ja sa s vami už asi rozlúčim. A tak zatím... Počkajte, ešte nie. Možno ešte teraz natočím Pokécraft. A napíšte mi do popisu videa, či mám začať teraz novým Pokécraftom, alebo tam, kde už som skončil. Je to len čisto na vás, tak môžem ísť aj na server, aj na svoj singleplayer. Tak ja dúfam, že sa vám video páčilo. Budem mať aj nový skin od kamaráta. Tak nebudem mať chuť takýto šeredný. No a ja dúfam, že sa vám toto prvé informačné video páčilo. Ak hej, dajte ten like, 5 lajkov, 5 subs. Máte Skype v popisku videa. Mám Optifine na CS, mám aj CS, aj na to budú občas videa. Keď chcete, tak vám ukážem moje nastavenia v Minecrafte, v Pokécrafte a v CS. Tak ja sa s vami lúčim a dúfam, že sa vám toto video fakt páčilo. Keď je, tak dajte like, odber a zatím.